Druhý ročník Festivalu kráľovských vín sa uskutoční vo františkánskom kláštore v Skalici už túto sobotu 1. septembra. Široká verejnosť na ňom bude mať možnosť zhodnotiť výsledky práce niekoľko desiatok degustátorov, ktorí týždeň dozadu poctivo ochutnávali prihlásené vzorky červených vín, typických pre skalický vinohradnícky rajón. A samozrejme výsledky práce a samotných vinohradníkov a vinárov, ktorí do súťaže prihlásili svoje najlepšie skalické frankovky a rubíny. Sa nám zišlo 120 vzorečkú, zešli sa nám skalické rubíny, skalické frankovky a frankovky modré. Sú tam vzorky 17 ročníky, 16 a 2015, nejaký vzoreček, takže uvidíme, jak dopadnú tí mladé s týma starýma. Zvlášť chýrny skalický rubín, ktorému Európska komisia v závere uplynulého roka schválila chránené označenie pôvodu, musí spĺňať presné kritériá. Nesmie byť barikovaný, nesmie byť upravovaný, nemali by tam byť cítiť iné odrody, než tie, ktoré tam majú byť. Toto sme si tu ešte zdôraznili, no a teraz vlastne oni na tom pracujú a preto aj napríklad teraz subkomisia má dosť práce, pretože chodí a komunikuje s nimi, že či to víno, ktoré oni majú na stole, či naozaj do tej kategórie skalického rubínu patrí, lebo nepatrí, pretože majú pocit, že tam je niečo, čo by v skalickom rubíne byť nebolo. A to je presne ten účel toho, aby tá subkomisia k tomu bola. Máme subkomisiu, si myslím, že tým, že je štvorčlená a sú v nej ľudia, ktorí s tým vínom roky robia, tak si myslím, že máme subkomisiu dobrú a verím tomu, že aj tie skalické rubíny budú dobre ohodnotené. Odborným garantom degustácie kráľovských vín a jedným z členov dohliadajúcej komisie, ktorá úzko spolupracovala a neprestajne komunikovala s jednotlivými degustačnými skupinami, bol Roman Janoušek, enológ z Pezinka. Skalica a milovníci vína tu majú zaregistrované priamo v Európskej únii skalický rubín, ktorý pozostáva z frankovky modrej, Portugalu a Vavrinca z tejto asambláže, poprípade samostatná frankovka, ktorá tu má tradíciu, takže keď sem príde turista, určite bude vyhľadávať tieto vína a tieto vína tu jednoznačne treba podporovať, napríklad aj takouto súťažou. Degustovaniu jednotlivých vzoriek vín prikladali všetci zúčastnení maximálnu vážnosť. Je tu dneska 120 vzoriek. Pamätám si, keď som robil výrobného riaditeľa, boli v jednej veľkej firme, tak sme za deň ochutnali aj 300 vzoriek, keď bola inventúra. Takže dá sa to, ale tých 120 vzoriek určite všetkých dneska neprechutnám. Keď budú nejaké problémové, tak tie ochutnám, alebo treba zaujať nejaké stanovisko k smerom k ním a k smerom hodnotiacich komisiám a v rozstrelovej komisie, keď budeme potom vyberať čampióna, tak tie si prelíznem. Degustačná komisia má veľmi ťažkú prácu, pretože v podstate určuje naozaj body tým jednotlivým vínam, porovnáva ich navzájom, čiže neporovnáva to víno voči nejakému nultému, nejakej, som povedal, vzorke, ktorá je neznáma, ale vlastne porovnáva tie vína medzi sebou. Vždycky sa naleje najprv nultá vzorka, spoločne sa jedajú nejaké body a oni vlastne potom hodnotia od tej nultej vzorky hore alebo dole podľa toho, ako to víno cítia. Nuž a čo je najdôležitejšie, nezabudnite, že Festival kráľovských vín štartuje v Skalici v sobotu 1. septembra. Treba prísť do vinotéky u Františkánu, kde všetky tieto vína, ktoré tu dneska hodnotíme, budú odprezentované a k tomu bude pekný kultúrny program a ľudia budú môcť stráviť 1. septembrový pekný večer.